Ľadový pretekársky okruh pod lyžiarskym strediskom Tyň vo francúzskych Alpách je ideálne miesto na zábavu za volantom, oddych a samozrejme na získanie vodičských zručností. Najmä ak si vyskúšate takmer 40 rokov starý Peugeot 104 ZS Coupé. Znovu zrodený a v 80. rokoch slávny seriál Pretekov na ľade dokáže preveriť vodičské zručnosti šoféra, pretože 104 s výkonom motora cez 80 koní nemá žiadny asistenčný systém, čistá mechanika. Vlastne nie je tu nič, čo by vodičovi pomohlo. A ťažko sa mi odhadujú aj brzdy na tom, ale skúšam chytiť a nestratiť rýchlosť v zákrute. Pretekársky Peugeot 104 ZS bol ideálnym autom na rozpoznávanie pretekárskeho talentu, pretože z tejto súťaže vyrástli v 80. rokoch slávni piloti rally. Bežný motorista však potrebuje pre bezpečné ovládanie auta na snehu a ľade pomoc elektroniky, najmä ak dnešné výkony motorov podstatne vzrástli. Preto práve sem automobilka Peugeot priniesla nový model Peugeot 3008 s grip kontrolom, teda so systémom, ktorý má vyťažiť čo najviac z pohonu prednej nápravy a pomôcť vodičovi v zložitých podmienkach na ľade, v blate alebo piesku. The normal traction control, it was developed many years ago, okay? Bežná trakčná kontrola bola vyvinutá pred mnohými rokmi a bol to v podstate iba protipreklzový systém. Preň bolo neprípustné, aby sa koleso šmýkalo. Čiže v určitých podmienkach ste sa nemohli pohnúť, lebo ak sa kolesá len trochu prešmykli, elektronika uškrtila motor na minimum, len a len, aby sa predišlo pretáčaniu kolies. Pri skúškach, ktoré sme pripravili, zistíte, že pohynanie je teraz jednoduchšie. Budete mať správnu odozvu na plynový pedál na každom povrchu, lebo pre rôzne povrchy je elektronika nastavená osobitne. Pred jazdou na ľadovej dráhe sme s Peugeotom 3008 absolvovali zjazd po zasneženej a strmej ceste, aké nájdete aj u nás. Súčasťou systému Grip Control je totiž dvojstupňový asistent pre zjazd zo strmého kopca. V rýchlosti od 8 približne do 35 km za hodinu funguje asistent pri zaradenom prevodovom stupni. Je jedno, či máte manuál alebo automat. Pri rýchlostiach pod 8 km za hodinu treba zaradiť neutrál. Vtedy sa asistent prepne do režimu pomalej jazdy. Systém udržiava stanovenú rýchlosť a zároveň sa stará o smerovú stabilitu auta. V oboch úrovniach, rýchlejšej aj pomalej, si viete nastaviť rýchlosť jazdy, ktorú má systém udržiavať jednoducho. Pridáte plyn alebo pribrzdíte a keď vám rýchlosť vyhovuje, pustíte pedále. Asi najväčšou výhodou je stabilita auta, ak potrebujete aj v strmom šmykľavom zjazde zatočiť, a to aj vtedy, ak sa dostane jedno z kolies do vzduchu. Teraz prichádzame opäť na miesto, kde si to dám do neutrálu a ja skúsim to auto prekrížiť aj cestou dole. Chcem vidieť, že keď sa odľahčia tie kolesá, že či to dokáže zabrať, či nepomýlim ten zjazdový asistent. Ak pri zapnutom asistenčnom systéme zaradíte neutrál, elektronika zníži rýchlosť celkom plynule aj v ľadových kolejách. Asistent pre zjazd z kopca mávajú obyčajne autá s pohonom 4x4, ale nový Peugeot 3008 ho ponúka práve s predným pohonom. Totiž aj takéto autá často schádzajú zo strmého kopca. Už aj v zamrznutej doline nás trápilo, ako sa správa Grip Control pri výjazde hore kopcom a cez nerovnosti. V režime pre jazdu po snehu elektronika nezasahuje na pretáčajúce sa koleso skokovito, ale vie využiť aj jeho mierny preklz. Najmä kombinuje priľnavosť kolies medzi sebou do jedného celku. Teda ak jedno koleso nevie s autom pohnúť, použije ho ako kotvu na snehu a o pohnutie sa snaží druhé koleso. Výsledok je na predný pohon veľmi slušný. Celý vtip je v tom, že nastavenie výhodné pre sneh by vás v piesku pochovalo a naopak, s elektronikou nastavenou pre piesok by ste sa v blate nepohli. Vlastne o tom je Grip Control. Odlišnosti v nastavení elektroniky pre jednotlivé povrchy sú pomerne veľké. Napríklad pri móde piesok máte symetrickú reakciu na predných kolesách, lebo je dôležité, aby sa auto pohlo rýchlo a rovnovážnym záberom.
Za to na snehu a ľade môžete mať rozdielnú trakciu na pravom a ľavom kolese a preto sa môže krútiaci moment presúvať z jedného kolesa na druhé a takto získate príľnavosť. Rozbieham sa, zatáčam do zákruty a pri tomto oranžovom kuželi dám úplne plnú podlahu. Ten grip control to tak zmanéžuje, že to zatočenie s prednou nápravou je veľmi efektívne napriek plynu na podlahe. Áno, zatáčanie je veľmi zaujímavé, lebo pri ňom vieme prenášať krútiaci moment zľava doprava alebo opačne. Grip control robí všetko preto, aby ste si udržali trajektóriu, aby išlo auto dovnútra zákruty a nesprávalo sa nedotáčavo. Po testoch na ľadovej dráhe v Tyň môžeme povedať, že Grip Control prebral na pohon prednej nápravy to, čo v ostatných rokoch posúvalo vpred pohon 4x4, teda špecializované nastavenie elektroniky pre daný povrch.